Veľmi ťažké. Tak ideme na to. Skoro som začal, že milí svadobní hostia, lebo chodím na svadby ako starejší. A práve idem na rómskú svadbu v sobotu. Hopa. No. Takže, milé dámy, vážení páni, ste tu dvaja. Najprv na úvod mi dovolte, aby som poďakoval pánovi riaditeľovi, že ma sem pozval. Standing ovation, zatlieskajme mu. Lebo som dal, že 5 škôl by som urobil na úrovni režijných nákladov. Takže volám sa Tibor Skľud. Čo sa týka tejto profesie, absolvoval som dlhodobé a veľmi nepublikovateľné kurzy sebaobrany v Izraeli, armáde, antiteroristických jednotkách a tam tie vedomosti, ktoré som získal, nakoniec som sa rozhodol, že v tom pokračovať nebudem. Keď vyšla výzva od jedného môjho trénera, či ako čerstvý 50-tník, vtedy som mal 50 rokov, či by som sa nechcel zapojiť a robiť kurzy pre 3 najviac ohrozené cieľové skupiny ženy, deti a seniory, tak som to radosťou prijal. A posledných 10 rokov, dá sa povedať, že robím kurzy sebaobrany hlavne na základných školách, ale aj na stredných, aj na vysokých školách a v poslednom období na Slovensku, hlavne čo sa stalo v Spišskej Starej Vsi. Od tej doby de facto robím už aj kombinovanie aj pre učiteľský zbor. A hlavne keď vidím niektoré brutálne amatérske a veľmi zlé nastavenia, rôzne videá, ktoré kolujú, že ako sa treba ubrániť, tak je mi z toho zlé. V Izraeli som sa naučil, že musíte byť vždy pripravení na 110%. A ako aj tie techniky, ktoré som vám ukázal, vlastne aj tie techniky, dostanete aj tie techniky, vám ukážem, už upravené trošku, okrem toho aj iné techniky, také poloútočné techniky, ale v prvom rade vám na úvod ukážem niekoľko veľmi jednoduchých, najčastejšie sa opakujúcich modelových situácií, čo treba robiť, keď sa objaví útočník na chodbe, už je v triede. Jednoduché, ale väčšinou a hlavne, keď vychádzame z tých zápisníc, čo bolo v Spišskej Starej Vsi, kde sa dalo zachrániť tú študentku. Pani zástupkyňa nemala to šťastie, lebo v bezprostrednej blízkosti dostala do srdca. Tak ona nemala šancu to prežiť. Viete, čo majú spoločné útočník z Spišskej Starej Vsi v Prahe na univerzite pred gay barom v Bratislave? Že boli najlepšími žiakmi školy. Takže tá mylná predstava o tých talianských filmoch, že mafiozo je debil Debilovič, nie, on brutálne, perfektne to vedel naplánovať. Ale aj v Prahe, aj v Bratislave, aj v Spišskej Starej Vsi, keby, my to nazývame mlčiaca väčšina, keby prezradili spolužiaci, lebo niektorí vedeli, na čo sa pripravuje, keby to povedali, tak potom tá tragédia by nemusela byť. Jasne, aspoň podľa jedného z mojich trénerov, on tvrdí, že Stredná Európa sú národy, ktoré len plačú po. Kvety,
bol to dobrý učiteľ, bol to, už je to zlé. Už je neskoro. Takže teraz vám ukážem absolútne jednoduchú modelovú situáciu, že útočníka uvidíte na chodbe. Vy ste žiaci teraz, dobre? Si predstavte. A uvidí, môžeme sa týkať, že? Ako sa voláš? Martina. Krásne meno. Ja som Tibor. No, takže idem von a ty ma zbadáš a spolu... Dobre, nemáte už tie socialistické dvere, lebo na jednej skore to rozpadlo, keď sme to natrénovali. Nič iné nebudete robiť, len prídete sem traja, potom triedach môžete vyskúšať. Jasne nie, že útočník s nožom. Poviete, že opitý človek je v škole. A chyťte to takto, traja. Či sa dostanem dovnútra. Som zvedavý. Dobre? Môžeš to natočiť aj v bezprostrednej blízkosti? Potom, keď idem von. Aha, dobre. Takže idem von, zbadáš ma a ostatní robové ticho. Dobre? Ale, prosím ťa, keď zaklopem ma pusti, minule vo Vizoviciach 10 minút som stál vonku ako debil. Nepustím! No, dobre, dohodli sme sa. Poďme na to. No, zatlieskajme. Model číslo 1, to sa stalo aj v Prahe. Jedna trieda, vlastne z jednej triedy 3-4 študentky sa tam postavili. A čo urobil ten ozbrojený útočník? Dvere sú zamknuté, asi tu nikto nie je. Išiel ďalej a vedľa zabil 5. Jednoduchá vec. Videl som rôzne metódy. Ja už nebudem tancovať, dobre. Rôzne metódy, ako sa dá to vyriešiť. Napríklad v Martine som bol, lebo vo Vrútkach bol podobný útok pred 7-8 rokmi. Tak oni vymysleli, že každá trieda bude mať jeden kľúč. Veľká škola. A že pani učiteľka, viete, ktorý kľúč? Jasné svetlo, zelený kľúč, sme v 3. triede C. Môžem vstúpiť do vašej komfortnej zóny? Áno, môžete. Teraz mi povedzte! No. Nie v šoku, totálne iným štýlom zareagujeme, alebo nezareagujeme. Niekedy je lepšie nezareagovať. Hlavne, keď sa jedná o zbrojeného útočníka. No a teraz si predstavte, že ten útočník je bývalý váš žiak a dostal sa do triedy. Tu ste žiaci. Mám dobrovoľníčku, dobrovoľníka. Ty si taká sympatická, poď sem. No. A všetci ste. Má nôž v ruke, je to Jožko, alebo Dežo, to je jedno. Je to Jožko a začne na teba kričať, že ja chcem vás zabiť, lebo bol som šikanovaný. Ja vás chcem zabiť, čo urobíš? Neviem. To je ešte... Ja ti teraz ukážem, aké veci sa naučili niektoré riaditeľky, ktoré podľa mňa sú debilné a nefunkčné.
Prvá, že vraj to funguje. Stop! A ide k útočníkovi. Podľa vás by to fungovalo? Opcia číslo 2. Jožko, daj sem nož! Funguje? Nefunguje. Et Filii Sancti Spiritus. Konec. Pre teba je dôležité, aby si vytvorila nejakú bariéru medzi. Keby tu bol stolička, tak má smolu, nie je. Kľudne si zober moju tašku a dáš to len ako pred telo. Len takto, aby si sa bránila ty. A teraz ideme do rohu, pán kameraman, otočiť vieš po tomto cele? Alebo z rohu brať, lebo ideme do tohto rohu. Tak predstavte si, že sme tam, dobre? Malo by to tak byť, že idete do tohto rohu, takže to treba sa naučiť. A nič iné netreba urobiť, keď ona ukáže takto z rukou, mávne, tak všetci idete sem a vy, dámy, možno, že aj vy, si zoberete stoličky so sebou, predstavte si, to isté by bolo vzadu, to isté, a vytvoríte si falanx pred ostatnými. Vy ich budete brániť stoličkami. Ostatní sa postavia za vás. Takže keď ona teraz takto spraví, tak styk a idete hneď do rohu. Do rohu! Choďte, rýchlo! Ty zostaneš ešte. Nezabijem ťa, neboj sa. Dúfam, že nie. Mám tu ostať, či nie? Zostaň tu. Zdvihnite tie stoličky. To je jedno ako. A tak teraz tá pozitívna davová psychóza, keď ja, ten sukin syn, chcem sa na vás zaútočiť, tak začnete kričať a s tými stoličkami idete na mňa. Wow! Ďakujeme, zatlieskajme, sadnite si. Model číslo 2, Spišská Stará Ves. Tá študentka sedela v triede. Útočník prišiel, mal nôž v ruke. A čo urobili spolužiaci? Rozutekali, odišli preč. Keby sa tam postavili, možno, že by niekto iný zomrel. Jednoduché veci. To sa dá nacvičovať, aj čo sa týka nástupu, bolo to hororistické, nie? Že osmáci, deviatáci im trvalo viac, hoci ich bolo minimálne o polovici menej, trvalo strašne dlho. Nástup je veľmi dôležitý tiež. A na budúce, keď budete mať, robíte také deň CO. Máte také CO deň? Niekomu zvoní telefón. No, to je jedno. Máte aj školníka. Školníčku. Údržbára. Nič? Tak ty si na všetko, pán riaditeľ, potom. No. Takže to je jedno. Tak poverím pána riaditeľa. Požiarny poplach. Nácvik požiarného poplachu. Viete, koľko hasičských prístrojov sa nachádza v budove? No. A vašou úlohou bude v rámci nejakej voľnej hodiny prejsť celú budovu školy. Aby ste tu mali 3D, kde sa to nachádza,
keď sa, nedaj Bože, stane niekde niečo, najbližšie tu mám, ako ste, že tuto je, výborne, už. A potom, niekde na školskom dvore oheň a treba si to aj vyskúšať. Je to jednoduché, ale treba si to aj vyskúšať, ako to funguje. Lebo to nestačí, že vieš, kde je hasičský prístroj. Vyskúšať. To si v rámci niečoho doporučujem. Sebaobranné techniky a sebaobranné pomôcky. Sebaobrannou pomôckou môže byť hoci aj ceruska. Všetko, čo je po ruke, teraz o tom rozprávať, že čo je legálne, nelegálne, ja vám ukážem legálne, nelegálne sebaobranné pomôcky, ktoré väčšinou u nás sú legálne, ale napríklad v Nemecku, vo Veľkej Británii už nie sú legálne. Úder, hoci kde, veľmi jednoduché. Poznáte? Paralýzer je legálny alebo nie? Je. Problémy sú aké? Nebojte sa. Problémy, že musíte mať priamy dotyk s pokožkou. To sa nedá vždy zabezpečiť. Nedaj Bože, vytrhne ti z ruky. Alebo veľakrát sa to stalo, že baterka bola vybitá. Počkáme na jazz. Dovtedy ukážem aj lyžičku. Aj s lyžičkou kľudne môžete zvýšiť šance. Uniknúť. Zubná kefka. To isté. To je špeciálna pomôcka. To používa jeden izraelský tréner, sa volá Amnon Maor. To je zatiaľ legálne, lebo o tom nevedia. To už je taká špeciálna pomôcka, ktorá je legálna a ja by som to nemal povedať, ale ja vám kľudne poviem, že v tom okamihu netreba o tom rozmýšľať, či je to podľa tých predpisov, alebo či to spĺňa kritériá primeranej sebaobrany. Koho to zaujíma? V tom okamihu, keď sa jedná o život a nedaj Bože, ho zraním, nemusíte sa báť, až tak ľahko nezraníte. To je ako nôž. Jednoznačne, keby sa na vás niekto zaútočil a smrteľne ho zraníte, tak budete mať nejaké následky. Ale zase nie je jedno, či v kriminovinách pod plachtou budete ležať vy, a o tom neviete, alebo bude ležať útočník. Nechcem v žiadnom prípade, aby on tam ležal, ale bohužiaľ štatistiky sú neúprosné. Zo 100 útokov, ktoré skončia smrteľným zranením 94 krát, sa jedná o obeť, nie o útočníka. 6 a 94. Boxer. Legálne, nelegálne? Nelegálne. Predstavte si, ešte v Česku je legálne. Ale účinné. Pôvodne, pred 10 rokmi sme začali s predajom takýchto vajíčok.
Super, ne? A potom som videl v telke reportáž, ja som im nepredal. Predali sme relatívne veľké množstvo, že bola napadnutá pani, vytiahla vybitá baterka. Po rokoch, tak cez e-shop, komu sme predali, tak sme ich upozornili, aj sme im zabezpečili náhradné baterky. Skoro 80% to nevyskúšalo a už mali vybité baterky. To je mechanika, to je technika, ktorá bohužiaľ nemusí fungovať. Oveľa lepšie mať píšťalu. Ja do februára 2025 som začal v rámci kurzu rozprávať o tom, že na ulici vám nikto nepomôže, a s tým som aj skončil. A potom som bol na jednom super školení a tam vysvetlili, to sú štatistické ukazovatele, to nevymyslel som ja, že zo 4 útočníkov 3 buď utečú, keď počujú také niečo, alebo sa zastavia. Tam už to nebolo uvedené, či na 1 sekundu, na 1 minútu, a s tým získáte čas. To je jedna z najlepších sebaobranných pomôcok. Jedine na moju svokru to nefunguje. No. Taký tichý úsmev, no. Jedna najviac predávaných sebaobranných pomôcok, to, že najviac sa z toho predá, neznamená, že to je najlepšie. To sú tzv. Zákerné sebaobranné pomôcky, ale ten, kto to predáva, má super marketing. A marketing je dôležitý, nie? Asi najdôležitejší. To je ako taká ihla. Ale dokedy to... Ne, toto je nefunkčné. Nôž, keď má v ruke, zabudnite na všetko, utečte. Keď vás trafi do brušnej dutiny, minúta, 2 minúty. Konec. A ja preto som nahnevaný, keď vidím takých supermenov, ktorí robia kurzy na obranu voči útočníkom, ten, kto má nôž v ruke. Uteč, brán sa a daruj mu niečo. Tiež nôž takto nosiť. To sú veci, ktoré sú módne, ale nemajú zmysel. Kobutan, ešte taká mačka, tiež boxer, tiež že vraj je to nelegálne. Kobutan, preto sme kobu kráv, kobu, to je kobu tán, a kráv, to je kráv maga, to po hebrejsky pouličný boj. A zakladateľom je jeden Slovák, volá sa im Lichtenfeld. A on sa presťahoval do Izraela a vyvinul tú kráv magu. A ja vlastne preto používam názov kobu kráv. Lepšie a ľahšie by sa to predalo, že Krav Maga, lebo je to v móde. Akurát u nás málo kto vie, že je to chránená značka, ako Pepsi-Cola, Coca-Cola. Takže preto sme vymysleli nový názov. A hlavne, ja netvrdím ako väčšina mojich kolegov, že oni sú najlepší. Čím ďalej, čím viac vyučujem, tým viackrát si kladiem otázku, či to, čo vyučujem, má zmysel. A čím ďalej, vždy začnem a končím kurzy s tým, že najlepšia bitka je tá, ktorá sa ani nezačala. Urobte všetko preto, aby sa to nezačalo. Ten útočník presne vie, čo chce. A vy to neviete. Kobutan, takto to vyzerá. To je umelá, made in China. Tie strieborné som vyrobil ešte
žiari nad Hronom, ale potom hliníkáren zavreli. A potom jedna vojenská firma v Izraeli nám vyrobila také kubotany. A potom vám ukážem techniky, že ako to funguje a je to legálne. Je to legálne. Aj účinné. Poznáte, čo to je? No? Výborne. Paprikový sprej. Bohužiaľ to pozná aj útočník, čo to je. Väčšinou. Je to legálne. A ja som z Izraela priniesol upravené paprikové spreje. Vyzerá ako ženský rúž. A je to paprikový sprej. Akurát 10-krát silnejšie ako tie čínske. Zapalovač, paprikový sprej. Jedna pani riaditeľka dostala odo mňa darček, lebo ona je fajčiarka, aj manžel. Naschvál nepoviem, ktorá škola je, to relatívne nedaleko. Tak manžel išiel na terasu si zapáliť. Veľmi zle to dopadlo. Ale funguje to. Zase som daroval silvestrovská zábava do tomboli, ale reku, no ja tak len neodovzdám, vysvetlím, čo to je. Prišla taká mladá dievčina, taká pekná, ne? Po 1 hodine, ja som začal, ani som nezačal, ona je to parfém. A na to sa objavil kamarát, ty debil, to treba do úst. Takže funguje aj takto. A teraz pomôcky, legálne, nelegálne, to je všetko relatívne. Ináč, aby ste vedeli, my na tom balení máme QR kód. Ak to otvoríte, tak vlastne otvoríte online videonávod, ako to treba použiť. Je tam 40 technik a z toho sa dá kľudne sa naučiť 10. Väčšinou stále nespĺňajú kritéria modernej doby, lebo to je 2D. A 3D, keď rozprávame, vidíme z iného uhla tie veci. A jednoznačne môžem povedať, že kombinácia píšťaliek s kobutanom je jeden z najlepších výberov. A čo sa týka tej pasívnej sebaobrany, ten rúž, už máme s tým skúsenosti aj z útokov. Je funkčné. Veľmi funkčné. Takže teraz, aby som toľko netáral do luftu, sa postavte pekne. A ukážem vám upravené sebaobranné techniky, ktoré ste videli na tých vyučovacích hodinách telesnej výchovy. Jednoznačne vám ukážem upravené a pridanou hodnotou. Že ako uvidíte, veď tu mám fackovacieho panáčika, poď sem môj. Neviem, či vidíte nás. Postavte sa tak, aby ste nás videli. Prvá technika, potom vo dvojiciach to budete robiť, dievčence. Keď vás niekto takto chytí za ruku, podotýkam, a vy nechcete, aby vás chytil, lebo ak chcete, tak potom tak to dopadne. Nechaj ma. No. Sledujte. Technika je jednoduchá, ľahko osvojiteľná a práve preto je účinná. Pomalený záber. Výborne, zatlieskajme mládencovi. Vytvorte dvojice a trénujeme. Dvojice a trénujeme. Kurz sebaobrany pre zamestnancov základnej školy.
Nižná, slaná, výborná nálada, tréning pre učiteľov aj nepedagogických zamestnancov, pre všetkých. Vidíte, nálada je výborná. Ak chcete prežiť podobné chvíle, stačí sa mi ozvať, stačí sa mi len zavolať. Kde šli? No. Stop! Panáčik, poď. Teraz vám ukážem, čo som deťom neukázala. Doma na manželov si môžete vyskúšať. Chyť ma. Sledujte ma. Bum. Útok na vtáka ohniváka. Veľmi pozorne. Väčšinou chyba je v čom? Chyť ma, ešte raz. Nie s tou rukou, ale s touto rukou musíme. A hneď. Dobre? To si nevyskúšame. Máte predstavu, že? Ale nie, že doma vyskúšate, zajtra tu budú stať manželi, vaši manželovia, že kde je ten skľud? No, v žiadnom prípade. Ďalšia technika je tá tzv. Kresťanská technika, keď vás držia za obidve ruky. Pomodlíme sa. Amen. Vyskúšaj. Zatleskajme. Makáme, dievčatá. Trénujeme. Čo treba? Kuchyňu nám treba pratať. Majte sa, dievčence. Ďakujeme aj za to. Stop! Tak riaditeľa nemôže mi nezaplatiť faktúru. Tak... Škrtenie spredu. Základná technika je následovná. Ľavé rameno hore, otočím sa, ak to rýchlo robím, tak odídem. Ale čo, ak naozaj je silný? Sa zasekne, má hore ruky a tu má vtáka ohniváka. Bum, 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 bum! Má šancu sa ubrániť? Nemá. Už sme to vyskúšali. No, v teréne. Takže ďalšia technika, to tiež doma nemôžete. Takže, ale jednoducho len tú prvú etapu. Ľavé rameno hore a idete preč. Robte, dievčatá, chcem to vidieť. Ďakujem. Stop! Jedna najúčinnejších, a to aj trošku bolí. Sledujte. Škrtenie spredu. Tu je taký bod, jamka. A tlak do tej jamky.
Tlak. Nič iné. Ďakujem, vyskúšajte. Treba si to vyskúšať. To je ešte horšie. Vyskúšali ste? A úne. Taký nepríjemný pocit, veľmi dôležité. Tie techniky, ktoré vám ukážu, že s tým nezabijete útočníka. Bolí to, ale ho nezabijete. Najbolestivejšie body na ľudskom tele. Niektoré poznáme, ne? A to chlapci bránia, chránia. Takže tam sa veľmi ľahko nedostanete. Ale, tak jasne som ukázal na schvál iné rozmery, no, aby to... Že ukážem tie body, ktoré sú naozaj bolestivé. A predstavte si, že je tma. Treba hľadať tie body. Prst. Hryznutie, vyskúšajte, jemne, vyskúšajte. No, teraz, a kedy, zajtra, nie? No. Hľadajte, aby ste sa dostali z toho preč. Tlak do očí. Ale tak, že držím ho za hlavu, takto. Tlak do očí. Ďalší bod. Dajte prst pod nosom. Udrite z dola. Boli? Malý úder stačí, malý úder, sa jedná o to, aby vás pustil. Nie, že potom ho dobijete ako psa. Štípnutie. Vyskúšajte. Medzi bicepsom a tricepsom. Tu pokožku. Štípnutie. Tu. Vyskúšajte. Slabý. Tie body, ktoré som vám ukázal, nie len tie body, obsahuje jeden špeciálny kurz sebaobrany, ktorú vyvinul prvý nevidiaci minister v Strednej Európe, v maďarskej vláde teraz, pán Kátai Német Vilmos, nevidiaci, má to názov Bielý meč a vlastne tam sa jedná o to, že v tme boj, nedaj Bože, čo treba. To je to isté. Ste nevidiaca, alebo je tma, to je to isté. Tak tie prvky, netreba žiadne zložité veci. On ináč je aj vyštudovaným právnikom a jedine na svete on má čierny pás ako nevidiaci z bojového umenia Aikido. Úžasný človek. Keď sa mi podarí, tak ho pozvem aj na Slovensku. Mojím plánom je do takých inštitúcií, aký je v Starej Ľubovni, tam je špecializovaná škola, ak sa nemýlim, by som ho chcel dostať. Takže pokračujeme ďalej. Viete, kde to boli absolútne najviac? To skoro nikto nevie. A ja vám ukážem. Pán riaditeľ, poď. Dávajte si pozor, aby ma neudrel. A absolútne najviac, tu je asi 10-krát toľko nervov, ako napríklad v inej časti ľudského tela. Jemne, len si predstav, keby som to chcel akože vytrhnúť, len s 2 prstami. Aký pocit? Bolí. Vyskúšajte, musíte to vyskúšať navzájom. A si predstav, boli? Veľmi boli. Veľmi. Vždy.
Stop! Teraz rozdám pomôcky. Haló? Každý pár si zobere jeden kobutan. Poď, moja malá. Poďte. Ty dostaneš chlapské. Ešte niekomu chýba? Máte? Stop! Držanie. Buď takto. Vystriedajte sa. Tak. Alebo ako nôž. Takto. Presne tak. Jednoducho vyskúšajte len držanie, vystriedajte sa. Stop. Je to legálna sebaobranná pomôcka a jedna veľmi jednoduchá štatistika. Keď sme robili testy po našich kurzoch 15+, tie základné únikové techniky, tak bez kobutanu sa nám podarilo dosiahnuť únik 20-25%, keď sme pridali kobutan 100%. Že prečo? Na to máme bábiku. A kľudne si jemne vyskúšajte, chyť ma za ruku, pustil by si ma? Bum. Kľudne si to jemne potom vyskúšajte. Ukážem aj ďalšie techniky. Dobre. A jedno, ak náhodou kúpite, alebo škola pre vás to kúpi, v žiadnom prípade, keď to nebudete nosiť ako prívesok na kľúče, to nemá zmysel. Lebo kľúče musíte mať pri sebe vždy. A jasne, nie že dopadnem tak, že bol som v klube seniorov pred pár rokmi a na druhý rok kúpili asi 100 dôchodcovia. Viete, ja 5 chcem, 4, 5. Na druhý rok idem, no kto tu má? Nikto. Darovala som to cerke a tak ďalej. Je to v poriadku, ale ako sa s tým narába? Škrtenie spredu. Poď. Pusti ma. A idem preč. Jasne, mohol by som chytiť ma takto. By som mohol trošku zahrať. Ale to sú už také... pre vás nie je to určené. Škrtenie spredu. Miky. Jednoduché veci, ktoré sú funkčné. Ešte jednoduchšie a utek. No. Chceš? Nechceš. Jasne, na tom videu, ináč to video, na web stránke kobukrav.sk nájdete bezplatne, lebo jasne, mobile si na to pozrieť, nie je to ono, tam bezplatne môžete v počítači pozrieť. Ak náhodou vás baví sebaobrana ako taká, máme tam, si myslím, celkom slušné knihy. Jedna kniha má názov Bráňte sa, ktorá je PDF v formáte. A ak to kúpi škola za 5 devalvovaných eur, tak môže to rozposlať všetkým zamestnancom. Tam je veľmi veľa dobrých myšlienok. Kľudne si sadnite, dievčence. Tam je veľa... A máme tam aj knihu Bezpečná škola. Môžem si jasne. Môžeš. Otázky. Kľudne. Ak neviem odpovedať, aj tak odpovedám. Už som na to zvyknutý. Aj učiteľia. Áno. Všetko vieme lepšie. Ešte máme koľko minút?
12 minút máme. Ešte, a potom spoločná fotka. No, nemáte otázky? Inú techniku, čo treba? Alebo ten model? Ako to bolo? Kto bol napadnutý, alebo kto bola napadnutá? S tou babkou. Ne? Som si myslel. Sa nečuduje. Ja keď som podal návrh na ministerstvo školstva na akreditáciu, téma boj proti šikane učiteľov. Že som sa zbláznil podľa nich. Deti, rodičia. A ešte u vás toto je trošku iné. Je to zložitejšie, ťažšie. Takže aj na také myšlienky, keď počujete takú hovadinu, že pri útokoch si treba zachovať zdravý rozum. Má v ruke nôž a ja budem potichu a pomodlím sa. Nie, nepomôže. Určite tie pomôcky pomôžu a môjim snom je také niečo. Ja som v Izraeli dlhú dobu som robil pomocného sekuriťáka na jedného sekuriťáka, lebo tam každá škola má svojho. Každá škola. A napriek tomu, že v Izraeli je 1 000 000 útokov, Allah Akbar a tak podobné, ale na školách také, čo v Amerike ešte neboli. Lebo na bráne ich zastavia. Tak tam sme mali tiež teple niektoré chvíle, ale si myslím, že malo by to hlavu a petu, že tí ľudia, ktorí sú v prvej línii, 90% zamestnancov školy nie sú pedagogickými zamestnancami, ktorí sa stretnú ako prví s útočníkom. Neviem, na bráne upratovačka, alebo školníčka, alebo školník. A podľa mňa, okrem tej malej hry, ktoré som vám teraz ukázal, aspoň 2-4 zamestnanci každej školy by mali vedieť a ovládať na vyššej úrovni aj tú sebaobranu a iné veci. Ako ho dať na zem, ako ho uzemniť, ako ho zastaviť. Ale dokedy, nedaj Bože, sa nestane zase niečo, dovtedy to nie je téma number one. To sa mi tiež páčilo, že začali montovať kamery. Že? Ale bohužiaľ, ako som spomenul, ten útočník je pred nami o 3 kroky, namontujú kamery. A čo urobí útočník? Nahlási bombový útok a počká pred školou. Kamerový systém rieši a ešte ten problém s právami, nie? A tam, kde sa to väčšinou začína, na toaletách nemôžu byť. Ja sa snažím vždy deťom povedať, že aby ste sa nestali s tou tichou menšinou, že keď vidíte také niečo, tak to treba povedať. Útok zozadu ešte. Postavte sa. Zozadu. Veľmi jednoducho, tak nebudeme vo dvojiciach robiť. Si predstavte, že niekto vás takto chytí zozadu. To je jedno, máte voľné ruky, nemáte voľné ruky, ale si predstavte, že máte topánky, vysoké podpätky a takto. Sem. Toto jedine, čo funguje. Žiadne kopy, údery, nič iné. Toto funguje. Sú aj zložitejšie techniky, predklon, rytindes doprava, ale to sa skladá z 3 častí. A niekde sa zaseknete, už ste mimo. Zúrivo. A ešte, ak nie je príliš vysoký útočník, tak do hlavy. Ak má správnu výšku, tak práve do nosa ho trafíte. A to si môžete aj kombinovať. Bum.
a potom utiecť. Nie, že potom utečete, joj, to si bol ty, Jožo. No. A bol to manžel, no. No. Žiadne otázky? Niečo? No. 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 Jo, výborne. Poď. Tiež. Super. Prešla si. Aj ty, aj ty, aj ty. Takže, milé dámy, neviem ako škola. Toto, neviem, čo si vyberiete, toto čo stojí? Tiež 5 eur. Na e-shope 10. Z tých sprejov, alebo som ešte zobrať toto. Teraz. Buď chcete. Jedno zaplatí škola, ale napríklad sa ti páči aj sprej, tak potom môžeš kúpiť tiež za polovičnú cenu v cash tú druhú vec. Vyber si... Prosím? Dobre, jasne. Takže najprv si vyberte, poďte sem, čo chcete. Toto máme vrátiť, hej? Áno, ak si vybereš niečo iné, tak áno. Ja si toto za školu, hej? Dobre, za školu vyber. Toto. Výborný výber. A ešte si prídem. Dobre, Ja vám toto vraciam. dobre. Myslím, že toto bude mať. Ja som to vyskúšal v rejiteľni, ja som tým zapalovačom a som sa znova kúriť, znova všetko začal páliť. Bacha, pozor, lebo... No, vyberte si, čo vyberete. Mušovi, on je tuhý fajčiar. Už nebude viac fajčiť. Ja si tiež zoberiem, keď môžem. Ja síce ja som dostal, ja No. Nemyslí Najprv si vyberte, čo chcete za školu. A potom, čo chcete naviac, tak kúpiť, tak môžete plus aj kúpiť. Dobre, dobre. Dobre, dobre. A zajtra môžeme na to Aj zajtra môžete kúpiť, keď nemáte tu peniaze. Jó, jó van. Még a Mikit leveszem, jó? Jó van, jó van. Majd küldöm majd az anyagot, egy e-mailt. Van megvan az e-mail címe? Ja? Ja most kapcsolódom. A mikrofon, testvér. Várjál még. Csinálj már egy képet, elküldöm Tominak, Johannak, hogy megcsináltuk. Van partnernő? Ha van feleségem. Vagy amit akarsz. Ez meg a Egyet adjál testvér, ne adjál annyit. Köszönöm szépen, jó. Ďakujeme pánovi Bartókovi. Ahoj. Čau, máte. No poďte, dievčenke. Čo máte za vás?